Dámy a páni, pokiaľ toto video dosiahne 100 000 lajkov, z tamtoho balkóna skočím sem do tejto výrivky. 100 000 lajkov. Presne hentak. Čaute diváci, vítam vás u videa, na ktoré ste čakali 3 mesiace, house tour. Dámy a páni, je čas ukázať vám naše hnízdečko lásky, miesto, kde sa všetko kde je. Všetko sa tu deje, natáčajú sa tu videá, robia sa tu party, pestuje sa tu marihuana, srandičky. Poďme dovnútra. Vstúpime dovnútra garážou, pretože garáž je priestor, do ktorého vstupujeme dovnútra, lebo sa mi nechce odomykať. A toto sa otvára samé. Nachádza sa tu viac menej neporiadok, kosačka. A keby ste veľmi hľadali, nájdete tu fakt divné veci. Napríklad toto? Toto? Alebo toto? Čo kámo, tak to smrdí jak... Garáž je takáto. Garáž je garáž. Je to skôr sklad. Poďme dnúka. Vítam vás. Poďte ďalej, dajte like. Predsieň, áno? Jedna kúpeľňa je tu. Veľmi malý pohľad, lebo... je tam mŕtvola. Poďme ďalej. V rámci bezpečnosti sme si sem namontovali kameru. Takto profesionálne. Ukážeme vám, funguje. Takto vidím, že kto k nám vchádza domov, kto je u nás doma, čo doma robí, koho si sem títo dvaja šulini volajú, ja ich kontrolujem, aby si sem náhodou nevolali mužov. Poďte ďalej. Toto je náš pes, dajte like, krásny pes, pes sú lajky sú pes, dajte like. To je Matúšov pes, ale ja mám z neho lajky, dajte lajky. Kuchyňa. Špajza. Potraviny. Ukážem vám, ako sme si podelili chladničku. Táto polička, tieto fidly robky, všetko, pivko, peťkové. Horná polička, vyžratá jak svinia. Matúšova. A tieto poličky, to ja neviem, Baťa tam skladuje tie potraviny už asi mesiac. Niektoré kuriatka aj sa narodili a utiekli. Nie, to sa stalo čerstvé potraviny. No jasné. Smeťak preteka. Obľúbené spotrebiče, grill, kávovar. Olej. Je tam aj olej, keby chcete sa potreť. OK, kuchyňa, teda vrať jedaleň. Tu stovujeme, ako vidíte, ešte sme si nestihli upratať. Nič zaujímavé, skáčeme sem. Počkaj, musím dojsť, tiež vojsť. Čo mám rád na tejto obývačke? Absolútne nič. Je tu gauč, ktorý je modrý, krk, ktorý je fialový, alebo ružovo-fialový. Ak ste niekedy videli hnusnejší koberec, pokojne mi to napíšte do komentárov. Podľa mňa ste nevideli hnusnejší koberec. No a potom je tu plejko a plejko mám rád. Kde si plejko schované tam dole plejko. Máme tu plejko, máme tu VR-ko. Je tu všetko, čo páni potrebujú. Je fakt krásny ten koberec. Moja starka, ktorá ťa mala rada, ťa už nebude mať rada. Tu je pračovňa. Pán Kaliňár nás tu stráži. Občas smrkne, inak stráži. Ideme hore. P***e. Niekto má zlú náladu, ale to je tým počasím. Každopádne, Bačová izba. Tu ste viac menej videli v jeho house toure, teda v jeho room toure. Pokiaľ ste nevideli Bačovo room tour, kuknite si dole do popiska aj link. Tam som ho hodil, ako najlepší spolubývajúci propagujem svojho kamoša. Ak si všimol, tak zväčšujem si svoju stenu technickú. Hej. Bačová technická stena je tu nová, vyzerá fakt dobre. No to je všetko, poďme. A tam to končí. Moja izba, nádherná. Hey Siri, good morning. Good morning, coming right up. Magic. Čo tu mám nové ja? Napríklad túto fľašu, ktorá bliká na modro, keď sa mám napiť, pretože som zabudal piť, bol som dehydrovaný, potom som umieral. Takto mi to zabliká. Ja sa napijem.
A, vidíš? Nebliká už nič. Slučku sme zmenili miesto. V prípade, že Bača vedľa livestreamu je na Instagrame, tak ja. Ja. Záchod, ale pozor, ten záchod je špeciálny, pretože nemá ventilátor. To znamená, že keď vykonáte potrebu, musíte otvoriť okno. A keď prší, tak okno neotvoríte a potom je tu smrad. Ale ono je otvorené, keď prší väčšinou. A potom zateká. Splachuje samo. Kúpeľňa, ale pozor, toto je iba moja kúpeľňa. Dovolil som si takúto výsadu, mať vlastnú kúpeľňu. Je fajn, len tá práčka sa naposledy vybrala asi ešte 30 rokov pred Kristom a odtedy to tam je. Naplnila sa, tak som to dosral. Poďme sa teraz pozrieť na Matúša. Matúš je totiž to náš nový spolubývajúci. Pekná izba, Matúš svoju room tour ešte len pripravuje, takže nám nechce moc toho ukázať, ale povedz, na čo sa môžeme tešiť. Čo je tu také úžasné? Ďakujeme, to nám stačilo, podľa mňa to bolo akurát. Bolo toho dosť, nie? Bolo toho dosť. Dáme si teraz kusu. Poďme sa pozrieť na moju izbu. Mám tu... Potom ako sa Martina odsťahovala, nechala túto prázdnu izbu, zobral som si ju ako spálňu. Zatiaľ tu mám iba madrac, tieto trámy. To sú z jej postele, ktoré si ešte nezobrala. Nikdy by som nepovedal, aké úžasné je spávať na zemi vedľa ponožiek. A ráno staneš, zoberieš si ponožku, uviažeš si ju tak ako Rocky Balboa. Kurník shopping! Tak stanem, dám si 1000 klikov. 998, 999, 1000! A potom väčšinou si dám ešte ďalších 6000, ale nebudem vás tým zaťažovať. Horné poschodie ste už videli. Poďte na terasu! Ste povalu? Mám ešte aj povalu a pokiaľ chcete vidieť povalu, toto video musí mať minimálne 30 000 lajkov. Dohoda, hej? Za 30 000 lajkov natočíme video, ako si z prázdnej povaly spravíme chill povalu. Povalčivu. Povlačivu. Budeme tam mať proste miesto na chillovanie, na povale. 30 000, pomeň. Hoci trošku poprcha, ukážeme vám dvor, terasu alebo záhradu, pokiaľ chcete. Ja sa prezujem. Natočím zatiaľ ilustrák. Čo je super na tom bývať v dome? Presne toto. Toto miesto za domom, kde je tráva, ktorú musíte kosiť ako úplný retardi. Ale zároveň si sa môžete dať hojdaciu sieť, grill, zeminu, futbalovú loptu, komposter, čo smrdí ako hovna. Čo je to? To je meta. Metu pre pornu, domček pre papagáje. Som si neodpustil takúto srandičku. A najlepšie nakoniec. Vstúpil som do chcaniek. Hoďme po ňom loptu. Choď preč, hajzel. Choď preč, čo robíš v našom dome? Odkedy tu bývam? Najlepšie nakoniec. Výrivka. To sa tam nesmie. Pýtate sa, prečo je tá voda zelená? Pretože to je špeciálna voda z Rajeckej lesnej, ktorá lieči kĺby. Kurník, ja mám mobil vo vrecku. Dámy a páni, pokiaľ toto video dosiahne 100 000 lajkov, z tamtoho balkóna skočím sem do tejto výrivky. 100 000 lajkov. Presne hentak. 100 000 lajkov, hej? Čo hovoríte na náš dom? Napíšte nám nejaký pekný komentár, dajte nám ten like a...
pokiaľ vás to bavilo, tak to video zdieľajte. Moje meno Exploited, točil to Bača. Môžeš sa nakamerovať teraz. Býva s nami ešte aj Matúš a Cyrila. A ako vždycky, majte sa fantasticky. To je toxické, kámo.